Ahojte, v čase keď pozeráte toto video, tak toto auto už asi poznáte, keďže ide o novú generáciu BMW X3, no a ja som bol súčasťou akejsi predpremiéry, respektíve preview shootingu, kedy nám toto auto ukázali naozaj v predstihu, takže vám teraz môžem ukázať nejaké exkluzívnejšie zábery. Úplne nová generácia, vidíte podstatne také atraktívnejšie a modernejšie tvary, aj keď stále si to drží ten svoj taký povestný X3-kový tvar. Masívnejšie ladvinky, nechyba technológia, kedy sa otvárajú a privádzajú vzduch podľa potrieb. Za príplatok full LED technológia a v tomto prípade sú to Bixenony. No a zaujímavosťou je napríklad to, že je tu podstatne nižšia predná kapota, koeficient odporu vzduchu 0,29. Kolesa máte na výber napríklad od 18 až po 21 palcové. No a toto je konkrétne auto, ktoré je zabalené do takého luxury paketu, čiže taká elegantnejšia, luxusnejšia línia. Samozrejme, nebude chýbať ponuke ani M-paket. Dokonca v ateliéri sme si mohli pozrieť už aj úplne novú vrcholnú verziu M40i s 360 koňmi, ktorá dopĺňa tradičnú paletu vyhotovení 20i a 30i, respektíve 20D a 30D. Nová X3 je ľahšia o približne 50 kg a zároveň jej rázvor je až o 55 mm dlhší. Štandardom je pohon X-Drive a 8-stupňový automat, vzduchový podvozok síce v ponuke nenájdete, svetlá výška je však aj tak slušných 205 mm. Osobne si myslím, že najväčším progresom prešiel najmä interiér, ktorý vyzerá skutočne moderne a podstatne lepšie ako tomu bolo doteraz, takže nanovo natvarovaná tá stredová konzola, je tu nový volant, stále taký relatívne hrubý veniec, takže palec hore, priplatkové plne digitálne budíky, no a následne 10,25 cm uhlopriečka nového displeja, ktorý je dotykový. Sú to takéto imidžové gadžety plus ovládanie gestami. No a po vzore sedmičky dokonca nechýba ani ten 3D parking, kde vidíte v podstate auto z takej perspektívy a viete si ho točiť. Následne spleť dekorov, drevo, takýto klavírny lak, ktorý sa síce zacapká, ale vyzerá to naozaj dobre. No a v podstate súčasné také trendy veci, ktoré nájdeme momentálne v jednotlivých modeloch BMW. Takže myslím si, že práve takýto interiér X3 potrebovala. Vnútrajšok vyzerá totiž skutočne slušne a nielen svojimi tvarmi dotvára veľmi dobré prvé dojmy. No a opomenúť nemôžem ani batožinovým priestorom, ktorý má v základe 550 litrov, no a keď sklopíte zadné sedadla, tak vznikne až 1600 litrov. Pochopiteľne nechýba dvojité dno, pričom plátno je na takej plynovej spere, čo je rozhodne plus. Zároveň plusom je aj odkladací priestor pre túto časť, ktorú viete zložiť. No a plne elektricky ovládané veko, ktoré dostanete už v základe. Samozrejme, dizajnové zmeny neobyšli ani zadnú časť, kde sú novo navrhnuté LEDkové svetla.